Podarilo sa vám niekedy dať mat veľkou ošádou? Ak nie, tak potom by ste mali poznať partiu z roku 1912, ktorú odohral bielými figurkami Laske, ale nebol to Emanuel Laske, druhý majster sveta, ale bol to Edvard Laske. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri partii, ktorá doslova obletela svet a dodnes ju nájdete vo všetkých šachových knihách a učebniciach o najkrajších partiách, ktoré sa odohrali na šachovnici. Predtým, než si ale pozrieme prvé ťahy, nezabudnite dať odber tohto kanálu, like, alebo mi napísať kľudne aj do komentáru, akú ďalšiu partiu by ste si chceli pozrieť a my sa na ňu spoločne pozrieme. Takže poďme na to, čo sa v tejto partii z roku 1912 stalo. Po ťahoch ako D4, E6, jazdec na F3, F5, jazdec C3, jazdec F6, strelec G5, strelec E7, máme tu štandardné otvorenie, prišlo strelec kráľ F6, strelec kráľ F6, E4, teda s nejakým takým útokom do centra. Zobral toho pešiaka čierny, biely berie jazdcom na F4, prichádza B6 s plánom SB7 a obsadí túto dlhú diagonálu. Jazdec na E5, vidíte, že ešte vlastne pred tými vyše už 100 rokmi tí hráči nedbali možno ani tak na vývin, ale išli ako keby rýchlo dopredu na toho kráľa, čo je samozrejme správne, pretože cieľom je dať šachmat. Ale dneska už vieme predsa len, že možno sú také praktickejšie ťahy, nejaké dokončenie vývinu a tak ďalej, až potom vlastne si pripraví ten útok. Prišla malá rošáda, strelec na D3, pokryl si jazdca na E4, strelec na B7, teda už sa o ňo nemusí báť. A dáma na H5 veľmi priamočiaro chce si posvietiť teda na toho čierneho kráľa. No a čierny, nič netušiaci, nejaké riziko, zahral úplne v kľude dámu na E7 s tým, že teda chce nejakým spôsobom ďalej pokračovať. Asi mal ten čierny v podstate skúsiť možno niečo iné, snažiť sa tú dámu nejakým spôsobom odlákať a podobne, ale po dáma na E7 prišla fantastická kombinácia, ktorú inak asi by ste aj vy vedeli spočítať, alebo každý z nás, ale musela by nás napadnúť, lebo je veľmi dlhá, ale v podstate je vynútená. Dobre, pauznite si teraz na chvíľočku video a skúste ju nájsť. Či sa vám to podarí, aspoň teda začiatočný ťah. A keď vás napadol, tak naozaj, že klobúk dole, pomyselnosť, šiltovku, čauky, mňauky dole, pretože prišiel briliantný ťah, dáma krát H7 šach. Takáto obeť dáma za jedného pešiaka naozaj musí byť podložená tým, že dávate šachmat. No a čiernemu teraz doslova nezostáva nič iné, iba tú dámu vyhodiť, čo sa aj stalo, a prichádza jazdec krát F6 šach. Ale pozor, je to dvojitý šach, to znamená, čierny teraz nemôže toho jazdca vyhodiť. Ak by teraz čierny, ešte si ukážeme, ušiel kráľom na H8, tak prichádza jednoduché jazdec na G6 a je to šachmat, pretože všetky políčka sú kryté. Preto ten čierny sa rozhodol pokračovať kráľ H6. V podstate je to jediné pole, kde môže ísť. A teraz sa pozrite na ten doslova, ja by som to nazval, že koncert ľahkých figur, ako ten biely dokáže tomu kráľovi dať šachmat. Jazdec na G4 šach. Král G5, H4, šach, král F4. V podstate sú to všetko jediné polia, kde sa ten král dokáže dostať. G3, šach, král na F3. Už toto je absurdná pozícia, ale naozaj sa stala. Král F3, ako ďalej pokračovať? Strelec na E2, šach. Kedy ste naposledy v otvorení dali strelcom na E2 šach? Prichádza král G2 a vyzerá, že už ten král sa tu nejakým spôsobom schoval, už naozaj došiel úplne ďaleko, chce aj vyhodiť väžu. A prichádza väža H2 šach, toto je naozaj že absurdná pozícia. No a král G1, král sa dostal zo svojho domčeka na G8 až na druhú stranu na G1, kde v podstate by mal stať po správnosti biely král po malej rošáde, ale stojí tu ten čierny král, ja to vyznačím asi inou farbou, aby to bolo lepšie vidno, lebo no a som až vo vytržení z tejto pozície. No a v tejto chvíli Lasker potiahol kráľom na D2 a s vežou A1, ktorá sa vôbec nepohla za celú partiu, dáva šachmat. Mohol samozrejme tú partiu zakončiť aj efektnou malou, veľkou rošádou, aj toto by bol šachmat, ale teda rozhodol sa ísť kráľom na D2 a takto tú partiu zakončiť.
Niečo neuveriteľné, začalo to obeťou dámy za pešiaka na H7, ktorú naozaj ten čierny neočakával, ale o to väčší kredit si zaslúži ten biely, že vlastne spočítal tú kombináciu až do tohto momentu, lebo ak by to nevychádzalo, ak by tam ten mat nebol, tak tá obeť dámy samozrejme by nedávala zmysel. Priatelia, čo dodať na záver? Ja len vám želám, aby ste takéto partie zažívali aj vy za šachovnicou a ja sa na vás budem tešiť, samozrejme po odberi a po lajku, ale aj bez neho, ale s nimi viacej pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.